Žiadalo by sa mi na to niečo povedať, ale kusnem si do jazyka. Pán poslanec Hrčka faktickou vám odpovie. Nech sa páči. Ja rovnako nerozumiem viacerým veciam, ktoré sa tu vo Fialovej koalícii dejú. Diskutuje pán poslanec Havrila. Ďakujem, keďže som nemohol reagovať vo faktickej poznámke. Rád by som si rozšíril svoje politologické obzory a poprosil pána kolegu Hrčku, aby mi vysvetlil, čo je Fialová koalícia, lebo s týmto termínom som sa nestretol a keďže sa ma asi dotýka, tak ma to aj trošku uráža. Ďakujem. Pán poslanec Hrčka dostal priestor, aby vysvetlil. A nebudem zdržiavať, ale v poslednej diskusnej relácii TVB asi to Jožo Havrila vedel, takže neviem, či si to zabudol medzi časom, ale tam si to ešte dokonca aj vysvetloval, čo to znamená. Tak neviem, či to má zmysel, lebo ostatní asi vedia a tí, ktorí nie, si to vedia ľahko zistiť. Ďakujem. Pán poslanec Havrila reaguje na túto faktickú. V televízii Bratislava som sa spýtal, respektíve som konštatoval, že tento pojem si zaviedol do tohto zastupiteľstva ty, ale tam sme sa nerozprávali o tom, čo to znamená. Pán Havrila, je tento spôsob bojkotu riešením? Bojkot bude vtedy, respektíve nebudeme sedieť v zastupiteľstve vtedy, keď budú kolegovia urážať nás z nejakej spolupráce, z nejakej fialovej koalície, z osvietenstva, sú osvietení politici. Čo je fialová koalícia? Fialová koalícia je nový terminus technicus, ktorý zaviedol kolega Jan Hrčka, ktorého tu máte. Hovorí sa, že je to splynutie modrej a červenej farby v jedno. Ja stále hovorím, že komunálna politika nie je politika o tom, že či SDKU hlasuje so Smerom. A preto veľakrát to vychádza tak, že hlasujeme... Takže máme fialovú koalíciu v bratislavskom zastupiteľstve? Keby len bratislavskom. Akože fialová koalícia nie je môj terminus technicus. Keď si zoberete, fialová koalícia funguje v Petržalke, fialová koalícia funguje v Karlovke a fialová koalícia začala v posledných mesiacoch fungovať v hlavnom meste. A ten rozdiel je v tom, že kým predtým do 27-čky dávali hlasy KDH, keď KDH prišlo k nejakej nezhode z SDKU, tak si SDKU našlo druhého partnera, ktorý predtým, by ste sa pozreli, častokrát nehlasovali za tie osobitné zretele a už teraz hlasujú. A tam nie sú len osobitné zretele, voľba riaditeľa BVS-ky, čo s tým, aký tam je osobitný zreteľ a tam si pozrite to hlasovanie. Mimo poradia, v úplne inom bode, človeka, ktorý nebol prezentovaný, ktorý neukázal životopis, ktorý neprišiel odprezentovať svoj projekt, rýchlo dohodli, rýchlo odhlasovať. Mne by to, že to primátor nepodpíše, tak máme nového, alebo keby podpísal to uznesenie, tak máme nového riaditeľa BVS-ky, lebo sa Smer z SDKU dohodli, lebo im tie počty tak vychádzali zase. Ale